Ahoj, ahoj. Som dlho už netočil žiadne videjko a tak som si povedal, že konečne nejaké natočím. Je teda také len z mojho života, čo sa dialo v poslednej dobe, lebo to bola docela divočina, takže kto hľadá nejaké nové informácie ohľadne Aspergerov, alebo že to bude vzdelávacie video, tak to rovno vypnite. Asi nebude. Skôr to je taká moja osobná spoveď. Proste mal som teraz takú krízu. Jednak jeden môj kamarát, čo sa stretávame, si našiel prácu, tak už na mňa moc čas nemá. Bratranec, ten sa mu narodil syn, kamarátke dcera. Obaja mi posielali fotky stále a tak. A ako chápem, tie deti sú zlaté a všetko a ja som rád, že sú radi. Len vo mne to spúšťalo proste tepky. Lebo viem, že ja s mojimi blbými genami, či už ide o imunitu, kazové zuby alebo samotného Aspergera, viem, že ja proste pravdepodobne nikdy mať deti nebudem, lebo by to bolo nezodpovedné. Pritom mne by sa páčilo byť oteckom. Hej, a mať vlastnú rodinu, takže mňa to proste bolelo za každým. A do toho problémy proste s hlavou, mňa už vyše 2 rokov trápi, že mi píska tu na pravé ucho. Mám tlaky, tupé bolesti v hlave, tiež napravo. A koncom marca som mal záchvat epileptický, to som ani nejako nepožil veľa alkoholu, ako čo som mal predtým záchvaty, tak to bolo vyslovene blbosť moja. Že som vypil veľa piva, tým pádom veľa močil a vymočil som si z tela minerály a z toho som mal zachvaty, ale toto posledné bolo iné. Jednak nemal som okno, ako predtým, že som si nepamätal dni, ale ani som nepil takmer nič predtým, ako alkohol myslím, aj som si doplňal minerály, tie čo mi chýbali, horčík a draslík, takže to nemohlo byť z toho. A napriek tomu som dostal záchvat a to taký, že mi vlastne som bol v kúpeľni, najprv mi ochrnula ľavá ruka, potom ľavá noha, ešte som si stihol povedať, že toto nie je dobré a potom už som sa prebral na posteli a boli pri mne záchranári. Každopádne pri tom, že hlava samotná je napojená logicky, hej, že čo je na pravú stranu mozgu, na ľavú, tak telo, väčšina nervov ide do kríža. Čiže pravá hemisféra ovláda ľavú stranu tela a naopak. A keď som to vravel aj neurologovi, tak on síce mi tvrdil, že si nemyslí, že mi niečo nájdu na magnetickej rezonancii, na ktorej som teraz nedávno bol. A aj z tej som mal vlastne obrovské nervy a doteraz mám, lebo zajtra si mám volať o výsledky. No, každopádne mi tam do papierov napísali vyslovene, nech sa zamerajú na to, či nemám nejaké ložisko napravo v hlave, ktoré by mi robilo aj tie záchvaty a tak, a proste môže to byť nejaká cysta, môže to byť krvná zrazenina, môže to byť nejaký nezhubný nádor, hej. Ja neviem, možno nejaká aneurizma, lebo je zvláštne, že pred tým posledným záchvatom som užil 3 dní predtým som si dával ginkgo biloba, tá rozširuje cievy. A sám neurolog mi uznal, že to mohlo nejako súvisieť a že nech si ju radšej už nedávam. Takže už to som sa tešil, že konečne sa mi vráti vodičák, že už to bude za chvíľku, čo bude rok bez záchvatu, no a on prišiel ďalší. A potom do toho vrajím tieto nervy. A ja som sa jednoducho zasypal, ja už som cítil niekoľko dní predom, že som na tom zle, aj sa priznám, som sa porezal na nohe trochu, ale mne vyslovene šlo to, ja už som plánoval dopredu, že ja proste pôjdem na psychiatriu, aj keď sa bojím, ale mal som strach, že ma nebudú brať vážne, že keď im poviem, že mám chuť si niečo urobiť, tak preto som si to urobil, aj keď na rovinu to moje porezanie sa je také asi, ako keby ma poškrabala mačka a ja proste nemám odvahu zarezať hlbšie. Takže kto vie, možno im to bolo k smiechu, neviem. Každopádne
jeden deň som takto išiel, ráno som bol s kamarátom a keď som šiel od neho, tak som si povedal, akú kašlem na to, ja idem na tú psychiatriu, je to na mňa moc. Lenže som nemal odvahu proste tam len tak prísť, zabúchať na dvere a povedať čo a ako. Takže som si povedal, že sa posilním, ako inak než alkoholom, že. No lenže som to prehnal a našli ma nejakého zhruba pol kilometra pred nemocnicou policajti ležať desi na chodníku. Lebo ešte so mnou mama vraj volala či čo a to už ani nepamätám. A že som jej povedal, že mám chuť sa zabiť a tak, tak vlastne bolo po mne vyhlásené patranie a policia ma hľadala po celom meste, na čo nie som práve pyšný. Ale na druhú stranu si hovorím, v mojom živote, keď už ma odvážali aj kukláči proste na troch policajných autách, šiesti plne odený so samopalmi, tak to, že ma tentokrát odvážali policajti, že bolo po mne vyhlásené patranie, to asi možno k životu Aspergera patrí, hej, takéto zážitky, ja neviem, alebo či iba ja som taký blázon. Každopádne zavreli ma teda na psychiatriu. Bol som tam týždeň, najprv v miestnosti, kde bola kamera a bol som v klietkovej posteli. Teda nie, že by ma tam zavreli, mala na sebe ešte aj kurtovačky, ale ani to ma nepriviazali našťastie. Ale aj tak akože to bolo dosť čudné. Po pár dňoch ma potom presunuli už na inú izbu, kde to bolo normálnejšie. A musím povedať, ako napríklad varili tam dobre, to si nemôžem sťažovať. A prvé dni tam ako do mňa lieli v kuse jednu infusku za druhou, potom už len lieky a tak, ku koncu aj dielne nejaké. A ako nebolo to tam zlé, by som povedal, ale na druhú stranu za celú dobu ma tam nikto vlastne poriadne nevypočul. Len ma onálepkovali automaticky alkoholik bodka. Ja som to potom aj, keď ma prepúšťali, tak mi dávali vyplniť taký dotazník, ako som bol spokojný, tak ja som im tam práve písal. Takže nemuseli by automaticky každého onálepkovať, kto príde proste s nejakou tou hladinkou, aj keď uznávam, že 3,9 promile, čo som vyčítal, že 3,5 až 5 je pre väčšinu ľudí smrteľná dávka, aj keď sú priznáme prípady, čo boli s 8. Tak proste oni berú, že jednoducho je tam alkohol, tak alkohol je príčina. A ja súhlasím s tým, že alkohol, depresiu, úzkosti všetko zhoršuje. Alkohol je depresent, berem. Ale to, že tam väčšina je ľudí proste takých, že spili spoločensky, chodili do krčmy za kamarátmi a prepadli tomu. A ja, čo som bral proste 11 antidepresív, a až potom som si začal s pitím, pretože mi nevedeli doktori pomôcť, si myslím, že je ako dosť podstatný rozdiel. A oni na to proste vôbec nebrali žiadny ohľad, nič. A paradoxne, deň po prepustení som bol u zubárky a tá ma vypočula, aj mi do života nejaké veci povedala lepšie, než dokoľvek na psychiatrii za celý ten týždeň. Čo však je dosť smutné, si myslím, z hľadiska ako nášho zdravotníctva. Ako chodím teraz za svojim psychiatrom, ten na mňa skúša nejaké nové lieky, že aby sa aj prípadne overilo alebo vylúčilo, či nemám bipolárnu poruchu, lebo je dosť možné, že mám a nie depresiu, lebo to tak býva dosť často vraj, že keď nefungujú lieky, že ono je to vlastne skrytá bipolárka a je fakt, že ja mám obdobia, kedy som akčný, činný a tak, len nie sú moc často a intenzívne, takže to môžu byť len také hypománie, takže uvidíme, čo z toho bude. No, proste držte palce a ako snažím sa abstinovať. A je fakt teda, že tým pádom si to kompenzujem, že jem dosť sladkého, aj utracam.
Ale ja som predtým bral, že som šetril na auto, lenže teraz viem zase, že minimálne rok nič mať nebudem, aj tak si vravím, že auto je mi na nič, že ja si možno kúpim potom skútra a to mi úplne stačí, a keby som auto potal, tak si požičam od rodičov. Takže som si teraz kúpoval grafickú kartu, na 3D tlačiareň, vylepšovaciu sadu, teraz ešte termokameru, kto videl môj facebookový profil, tak určite zbadal, lebo po nej som túžil proste už od malička, ma to zaujímalo proste vidieť svet inými očami a je to fakt zaujímavé. Takže jednoducho, ja furt mám nejaké kompenzačné mechanizmy. A ako ten psychiater, on je super, on je fakt najlepší zo všetkých, aký som kedy mal. Ale jednou vecou ma hnevá, že mi vravel, že ma chce zoznámiť s nejakým chlapíkom a využiť akože môj potenciál, aj to, že ako mám chuť pomáhať ľuďom. Ale nejako mi furt sa vyhýba povedať, o čo presne ide. Ja som si najprv tak domýšľal, aj som mu to priznal, že či to nie je nejaký farmaceutický agent alebo niečo, a že ako by som pomáhal ľuďom tým, že na sebe budem skúšať nové lieky na autizmus alebo také niečo, ale tom akože mi povedal, že som ho dobre pobavil a že nie. Tak teraz mám druhú teóriu, že mi to proste nechce povedať, lebo sa bojí, že sa naľakám a že možno ma chce najprv s tým chlapíkom zoznámiť osobne, aby som zistil, čo ten chlapík je zač, a že potom, že skôr ako možno do toho pôjdem namiesto toho, aby som sa zľakol. Čož by asi dávalo zmysel. Tak uvidíme, no. A zajtra uvidím teda, čo no, mám volať, hej, akože na výsledky tej magnetickej rezonancie a neviem. Možno budú, možno nebudú. Ak budú, tak po ne pôjdem čo najskôr, bo som zvedavý. Lenže aj tak proste tá moja hlava aj vtedy šrotila, keď som vlastne skončil na tej psychiatrii. Lebo som si vravil, keď mi neprídu na to, čo mi je, tak budem mať problémy ďalej a nebudem vedieť prečo. Môžem navštevovať zase miliardu ďalších doktorov a skúmať, čo mi akože je, čo s tým. Alebo mi zistia, že mám v hlave niečo, s čím sa nedá nič robiť. Takže to je v podstate ako to prvé, akurát s tým, že nemám nádej na prípadné riešenie problému, len proste by som vedel, že budem trpeť tým pískaním v uchu stále. A verte mi, to, že píska len v jednom, je oveľa otravnejšie, než keby mi pískalo v oboch. No a ešte môže byť prognóza taká, že sa to bude alebo nebude zhoršovať. Keby sa to zhoršovalo, tak to už ma môže rovno poraziť. Alebo je tam možnosť, že zistia, že to je teraz operovateľné, lenže rezať hlavu, tráviť zase čas v nemocnici a s tým, že môžu byť kadejaké prípadné komplikácie, ako poznám chlapa, čo mal niečo podobné a zostal taký spomalený. Čítal som o prípadoch, ktoré sa začali proste pomočovať, alebo začalo im húčať ešte viac v ušiach po operácii, alebo kadejaké iné problémy. A jednoducho mňa to desí a pripadá mi, že aj to čakanie je hrozné, ale aj výsledky, nech je, vidie vlastne čokoľvek, tak všetko je hrozné. Najlepšie teda by bolo, keby prišli, že je to niečo riešiteľné a že by sa to podarilo vyriešiť bez následkov, hej. Ale aj to riešenie samotné zase je desivé, tak či tak. Takže no, toľko z môjho života, no. Mám teraz také veľmi divoké obdobie a snažím sa nejako dať dokopy. Mám aj psychologičku teraz dobrú, ona je teda ešte len študentka, ale je fakt dobrá. Tak aj s tou preberám kadečo. Hádam sa nejako dám dokopy. Dúfam, že vy ste na tom teda lepšie a kto na tom nie ste dobre, tak dúfam, že na tom budete lepšie. Všetkým prajem všetko dobré a zase niekedy na budúce. Tak čau, čau.